Takže dnes s babkou varíme mäso, my to voláme, že na kyslo, že? Áno. Ale inak sa to volá sviečková. Áno. Takže čo budeme potrebovať? Knedlu. Knedlu. Mäso. Mäso, kde je? Niekde ho tu Katka vybrala. Tu je, už vidím. Dobre, tu máme mäsko. Dobre. Potom cibulku, tá bude tu. Jaj. Dobre. Jednu? Alebo dve také malé sú? Dve. Dobre. Ďalej. Okrájame cibulu. Okrájame cibulu. Aký je postup? Najskôr cibulku a potom to restujeme? Mäso? Hej. Teda musím. Alebo opačne, orestujeme najskôr mäso a v tom cibulku. Nie. Nie? Babka krája cibulku. Ešte dám, ukáž, tuto nakrájam ja. Dobre, teda nebudem vás to rušiť. Jasné, však si zavoláme potom. Dobre, takže sa majte zatiaľ. Ahoj Zuzka, ahoj. Cibulku orestujeme. Orestujeme aj mäso. Solíme z druhej strany. Dobre. Pozor, aby nám cibulka neprihorela. To dobre orestujeme, aby nám udržalo šťavu zo všetkých strán. Otvoríme. Mrkvičku teraz. Mrkvu bedrne nakrájame. Krajali sme. Teraz to tam pridáme.
Ideme ešte na chvíľku vybrať. Zeleninu ešte rozstojíme aj tú druhú. Trošku sa nám musí odpariť šťava. Šéf kuchár zaspal. Aj s pomocníkmi. A kde sú pomocníci? Jedného máš tu a druhého tu. Takže zeleninku máme orestovanú. Vrátime to mäso. Pridáme vodu. Pridáme vodu a pridáme celé čierne korenie, nové korenie, pardon. A bobkový list. Tri listky. 3 korenia a 3 listky. Dobre. Pozrieme, či máme dosť tej vody. Prípadne potom doplníme ešte. A nechávame sa dusiť. Babka ma teraz kontroluje, či to robím dobre. Pridal som tam nové korenie a bobkový list. Áno? A zalial som to vodou, aby sa dusilo mäso. Aha. No. A prečo to takto robíš? Neviem, tak som si myslel, že to robí. A ty to ako robíš? Pokrájam. Aha. Mala by tam zostať šťava, či pokrájame to? Pokrájame. Tak na chvíľku to nechajme ešte takto. Hej. A potom to pokrájame. A dal som len 3 bobulky čierneho nového korenia a 3 listy, to je dobré? Aha. Áno. Dobre. Dobre? Takže zvládol som to? Áno. Dobre, díky. Takže babka hovorí, že to mám nakrájať, tak to idem nakrájať. Babka je tu šéf. A máme ochutnúť, či je to dosť slané. Takže ideme ochutnať. Není to doslané. Takže pridáme sol. Dobre. Vrátime tam nakrájené mäsko. Tak sa nám spraví rýchlejšie.
Takže dneska by už mohlo byť hotové. Spravíme si omáčku. Si vyložíme. Mixujeme zeleninku. A ešte tam pridáme smotanu. Trošku ešte môžeme povariť. Servírujeme. Babička, nech sa páči. Babka, ako to chutí? Áno, zvládli sme to.